ešte ďalší deň v škole. No, poď. V škole. A je nad ránom, koľko hodín, kámo, ani neviem. Ani ja neviem, kámo, som zabudol doma hodinky, ale... Za hodinu asi sem prídu žiaci. Ja, nie je nejaký vietor. Toto je tvoja trieda. Dobre. Ja idem do druhej. Fakt dobrovská. Vonku bol strašne veľký vietor. A neviem prečo, kámo. Zas ďalšia búrka určite, kámo. Musím tu zasvietiť v triede. Lampičku si vypnem, však čo? Aha, netreba mňať elektriku. Včera sme to učili naše deti, že šetriť elektriku. Tak som si vypol aspoň niečo. Tak dobre, všetko je nachystané. Teraz máme pol hodinu voľno na čítanie kníh, než prídu deti. Aj. Počkaj, to je nejaká kniha, že Tornádo, kámo. Tornádo. Poďme si prečítať, poď si sadnúť. A hej, máme dneska učiť o katastrofách. Našich prvákov. O katastrofách. Tak si tu prečítame lepšie. Že Tornádo je veľmi nebezpečné, môže ísť od F0 do F7 alebo F8 alebo F5. No, a môže zničiť F5 a môže zničiť celé mesto. Nezdá sa ti, že začali padať trupy? Začali, kámo. Ja sa bojím, že som F5, že F5 je najsilnejšie. Od F0, čím väčšie číslo, tým je silnejšie tornádo a F5 dokáže zrovnať celé mesto so zemou. Fúha. To sa bojím. Tak to sa veľmi bojím. Jaj. Kamo, prečo vypadla? Nevypadla elektrina, kamo, poď naspäť. Som sa vypadla. Poď naspäť, kamo, však to je dobré. A tu máme vecka, že? Tu máme vecka. No, to je za 10 minút. Už by sem pomaly mali začať chodiť prvé deti. Ale prečo? Rišo ešte neprišiel, on vždycky chodí ako prvý, to je divné, že ešte neprišiel Rišo. A Michal by tu tiež už mal byť. No? Ty vole, krúpy. Taký veľký vietor. To rýchlo poď dovnútra, čo je tu? Aha, to je riaditeľ. Áno, riaditeľ tiež neprišiel, my sme tu akože iba dvaja učitelia, čo sa stalo? No nejaké decka idú, kámo, nejaké decka idú. Aspoň 10. No 30 detí. Budeme akurát dočkaj. Raz, 3, 6, 9, 6, 9. Poďte. 12, 1, 2, no 3, 30 prišli. Áno, ja mám 15 žiakov. A ja mám 15 žiakov. Ja idem učiť. Takže zapneme si lampičku a ideme sa učiť o prírodných katastrofách. Takže, Rišo, povedz mi, aké poznáš katastrofy? Aké poznáš? No, záplava, tsunami, zemetrašenie. Výborne. A čo také tornádo? Vieme, čo to je? Áno. No super. Sa budeme učiť o tornáde. Lebo tornádo je veľmi ničivé. A viete, ako sa označuje? Neviete, ako sa označuje? No, od F0 do F5. A čím väčšie je to číslo, tým silnejšie je tornádo. Napríklad taká F0 je úplne slabúčké tornádo, tenučké. A neviem, môže odfúknúť leda tak kúsok do strechy. Ja to sem píšem, okej? Ty budeš hovoriť, ja to sem píšem. A taká F5. Čo by asi spravila? Čo myslíte? Zrovnával by mesto so zemou. Úplne všetko by zobralo v tomto meste. A videli ste niekedy v telke tornádo? Áno, videli, super. Aspoň viete, ako vypadá. Je to proste... Je to najhoršia katastrofa a je to najhoršia katastrofa, ktorá tu môže byť v tomto meste. Dobre. Ďalej máme tsunami, to je tiež veľmi zlá katastrofa. Je to obrovská vlna, ktorá vieme, ako vznikne.
vznikne v oceánoch a vznikne kvôli zemetraseniu, lebo zemetrasenie vyvolá vibrácie, ktoré spôsobia vlnu. Malinkú vlnu. Tá ide nejakým smerom na breh a ona ide strašne rýchlo, asi 500 km za hodinu tá vlna. A ona sa potom, čím bližšie k brehu, tak sa zväčšuje, ale spomaluje. A potom narazí na breh, poničí, všetko zaplaví a potom je tu veľa bezdomovcov. Ešte je tu jeden hlavný živel, ktorý sa volá zemetrasenie. Zemetrasenie je tiež veľmi zlá vec, lebo trasie zo zemou. Predstavte si, keby ste bývali 12 poschodov alebo 30 poschodov v dome a proste by bolo zemetrasenie, tak by celý padák spadol, lebo to zemetrasenie môže byť od 0 až po 10 stupňov, alebo nie stupňov, ale stupeň, že to môže byť horší aký stupeň. 1, 2, 3, 4 a tak ďalej. Vieš? A my sme mali Ilave raz, hento, 3,6 stupňa zemetrasenia. A vy ste asi ešte nežili, ale my sme tu mali zemetrasenie pred 10 rokmi. Zemetrasenie od 6. stupňa dokáže už ničiť budovy. A 7. stupeň by zrovnal túto školu za zemou. A čím vyššia je budova, tým ľahšie je zničiteľná zemetrasenie. A viete, ako vzniká také zemetrasenie? Sú dve... Pardon. Všimli ste si tiež dneska, že je nejaká búrka, deti? Vonku. Čokom. Ale to nevadí, že to je len búrka ako každý deň. Tak bývame Miami, ako sa čudovať. Hej. Poprosím ťa, dohovor to o zemetrasení. Že ako vzniká, im povedz. Vzniká... Ja si nepamätám, ešte neviem čo, počkaj. Zemetrasenie je proste... Všetko poviem, čo si len viem. Zemetrasenie je to, že proste je jadro a ono sa niečo proste, a ono sa neviem, ja som to počula v reklame, že sa proste, začne sa triasť a proste začne sa triasť treba Európa a potom všetky tí domy, tá celá Európa sa bude triasť a tí domy sa budú triasť a bude to na horšiu a horšiu stupeň. Či to môže byť 20 minút zemetrasenie alebo 5 sekúnd. To je absolútne nezaujímavé, koľko to bude sekúnd alebo minút. Proste je to nebezpečné. Takže dávajte si pozor, keby bude zemetrasenie. A keď je zemetrasenie a ste vo vysokom poschodí, no tak nesnažte sa vyskočiť z okna ani rýchlo ísť dole, lebo by vás to mohlo proste zavaliť. Ale schovajte sa trebárs pod stôl, pod stoličku, pod všetko, čo môžete, aby na vás nepadali ostré predmety. Napríklad, čo by ste teraz spravili, keby prišlo zemetrasenie? Všetci sa schovali pod lavice, hej? To by bolo najlepšie riešenie. Alebo aj to tornádo, keby prišlo. My sme si ráno čítali takú knihu o tornáde, áno? Áno. Sme si proste čítali knihu, že... Počkaj, mi to nepíše, No proste, že že proste... Tak predstavte si, čo by ste urobili, keby bolo tornádo. Vy ste asi chaoseli a vy ste asi zdrhali čo najviac, najďalej od tornáda. Áno, najďalej od tornáda. No... Síce vysvetlím vám, že tornádo je vlastne aj... Je to vlastne veľký podtlak, ktorý dokáže proste brať veci. Lebo sa to veľmi rýchlo točí, tak to dokáže brať veci. Napríklad, keď tu bolo tornádo, tak rozbije okno, potom začne vcúcavať lavice aj nás. A je s nami jáma. A tak čo by ste asi spravili? No mohli by ste sa schovať niekde do podzemia, nejakého bunkru, hej? Áno. To by určite pomohlo, ale hlavne nie do kanálu. Lebo v kanáli tam by bol veľký potlak a mohlo by vás to tiež vsať, lebo tornádo je niekedy aj trochu pod zemou.
Tak, teraz máte 15-minútovú prestávku, rozchod. A vieš čo, poď sem. Nezasítiš, že stále tak prší? A ja to asi na 2. hodine sa pozriem z okna tam, lebo tak prší stále a už asi neviem, 40 minút, ale to nevadí, ešte sa nepozeraj z okna tam. To ešte nevadí. Je tam iba dážď, Ale maličké také milimetrové, maličké krupy padajú, že? Také maličké krupy. Krupy. No maličké. A zatiaľ není žiadna katastrofa, zatiaľ nie. Tu katastrofy ani nebývajú, iba niekedy maličké zemetrasenie, 1 prvý stupeň. Áno, ale však vidíš na zemi také modré. A už voní, už sa deti vracajú, tak, ticho. Alebo iba niečo. Pred 20 rokmi, keď proste bola 2. stupeň zemetrasenia, tak spadli títo fixky, alebo čo to je za tramínu, a kladli a sa sa pokazili a bola tu celá na zemi modrá a zelená tekutina. No a ešte, viete o tom, že zemetrasenie je tu práve teraz, ale je také malé, že ho necítime, je možno 0,5, stupeň 0,5. To sa ešte nedá cítiť, také zemetrasenie. Zemetrasenie je tu stále. A viete, kde je najviac zemetrasení? V okruhu Pacifického oceánu. Napríklad v Las Vegas, tam bývajú zemetrasenia normálne, v San Francisku a tak. No čo? Potom ešte je požiar. Vieme, ako sa chrániť pred požiarom. Dobrovoľného... Vy ste ešte deti. Požiar majú... Veľa ľudí majú požiar v Austrálii, ja si neviem, Tam sú ohne. Počka, niekto mi volá, kamarát starý. Vieš, počka, volá mi ten kamarát, čo mi poslal tú fotku tornáda, hej, čo pri ňom bol. No, Števo, čo Števo? Nepočujem ťa, strašne slabý signál je, prší tu, ja neviem čo, je tu obrovský vietor, sorry, fakt ťa nepočujem, potom zavolaj, čau. Čau, ty chytač tornádlov. Dobre, deti, sme späť. No, ale na nejaký štip povolal? Ale není tu signál, takže tá búrka to fakt veľmi blokuje. Tak, teraz máte obedovú prestávku, môžete sa ísť naobedovať, potom chodte do družiny a potom pôjdete domov. Sme tu iba jediný učiteľ, ja neviem, prečo nikto neprišiel. Poď sem, poď za mňa. Je ti čudné, že sa pomaly tí krupy zväčšujú? Teraz majú centimetr tam. To keby spadlo niekomu na ruku, tak tam už bude tiež skoro tam. Nie je to také... Deti, a keď sa naobedujete, tak chodte do družiny, ale ešte nechodte domov potom, lebo sú krúpy, musíte tu počkať, kým prestane pršať, lebo keby vás to zasiahlo, tak sa vám môže dať zle stať. Kamo, počuješ ty krúpy tam, jak padajú na to? No, kámo. To už sú 3 cm. Kamo, tu akurát ja sa idem pozrieť von, akurát tu spadla Kámo, krúpa. strašná hmla je, ale niečo sa tam točí, ale je strašná hmla, kámo. Nevidím, počkaj. To ide odberať, koľko to má centiakov, ukáž, uhni. 3 cm to má. Kamo, tá krúpa. Tu niečo je, nejaká katastrofa. Určite, kamo. Poďme sa naobadovať, kašľujeme na to. Je obrovská tma. Obrovská hmla, takže nič není vidieť. Aj keby bola nejaká katastrofa, tak ju nebudeme vidieť. Takže všetci obedovať. A potom, keď sa naobedujete, tak môžete ísť do knižky. Tak tu máte to pomoc, že tu máte a potom sa... Lekárničku, tu budeme používať. Lekárničku a tu máte hasiaci prístroj. Poď, ideme do riaditeľne. A tu máme obed, dobre, obed sme si zobrali, tu si spapáme. Ale divné je, že... Ak ste dojedli deti, tak ešte neodchádzajte od stolu. Dobre.
Nemôže rýchlo ich robiť. Dobre, poďte všetci do knižnice, tam sa môžete hrať. Zatiaľ. Kým si pre vás neprídu rodičia s veľkými dážnikmi. A ty krupí, kámo, strašne. Len si pozerať nejakú knihy. Poď sa pozrieť. No, Vážne je nejaká katastrofa. nemôže. Toto, prdele. A to je F0, kámo. Ako vieš, že to je F0? My sme sa neučili podľa čoho určíme, že to je F0. Lebo to je Alebo malé, F1. a malé a tenké ešte zatiaľ. Alebo to je veľké, ale ďaleko. Nie, kámo. To je malé, kámo. Pre mňa to vyzerá ako malé. Tak zatiaľ... Musíme, povieme to deťom. Nie, kámo, oni budú v strese, kámo. Nemôžeme im to povedať. Ale musia sa naučiť, ako vypadá tornádo také. Ale zas... Prečo si zobral hasiaci prístroj? Neviem, lebo... Ja zoberiem aj metky. Keby fakt nejaká katastrofa tu bola. Vy už chcete ísť domov, ale no ešte sa nedá, stále sú, tie krupy sa ešte zväčšili, už majú 3,5 cm. Tam vás nepustíme teraz. Tak tu si zahráte, zase ako tu máte bubliny. Keď budete niečo potrebovať, tak sa chodte spýtať. V riaditeľni je voda. Kamo, to je v prdeli. Kde je to tornádo? Kde je to tornádo? Kamo, ale Kamo? celé... Zdá sa ti, že celé veslo je zničené. Vieš, čo si ja myslím? Že celý čas, keď sme vyučovali, no tak zasiahlo tornádo do celého mesta a proste ono sa teraz zmenšuje. Aha. Kamo, ale... Čo si vyhodil? Kamo, jaký obrovský vietor. Čo to je? Neviem. To je medkit, kamo. Tornádo tu máš! Kamo, ale to tornáda trošku bojím. Trošku. Musíme to deťom povedať, lebo vyjdú a celé mesto zničené. Čo si pomyslia, že čo sa stalo? Že sa pokakali. Že tornádo urobilo... Musia si to nacvičiť, ako by sa chovali. Nechceme robiť pomoc. Musíme ísť ešte raz preskúšať, ako by sa mali chovať, ale nebudeme ešte hovoriť o tom tornáde, okej? Dobre. Ahojte, detky. Tak, deti. Chceme vás ešte raz preskúšať. Ako by ste sa teda chovali, keby tu bolo tornádo? Blokuj okno, blokuj okno. No, áno, do úkrytu nejakého, alebo na juhovýchod budovy. Áno, dobre. Ale hlavne nesmiete panikáriť, lebo keď budete panikáriť, tak sa začnú robiť zlé veci. Bať sa môžete, to je jasné, ale nie panikáriť, lebo potom sa budú diať veľmi zlé veci. Povieme na to tam. 3, 2, 1. Je tu tornádo F0. V skutočnosti tu je. Museli sme vám to povedať, lebo vy ste vyšli zo školy a prosím vás, nepanikárte, ja vás tu zamknem. Lebo tornádo je slabé, nemôže nič spraviť s touto budovou. Môžete sa na neho pozerať, ako vypadá. Tak to vypadá tornádo, ale k nám možno nepríde. Zničilo polovicu mesta. Deti, prepáčte, my sme sa to dozvedeli pred chvíľou. Hlavne nepanikárte. Nie, nič není s vašimi rodičmi, to vám zaručujem. A prečo ešte neprišli, no... Lebo je tu tornádo, oni prídu, keď skončí, nebojte sa. Niektoré tornáda trvajú pár minút a niektoré aj hodinu. Ako treba toto? Nezaznačí, že sa tu má približovať. Keď sa ku nám bude približovať, no tak prosím musíme zdvíhať. F0, ale nezobere budovu ešte. Nie, maximálne F3.
Čo ste sa tu hrali s kobercom? Červený koberec. Čo ste ho dali na stôl? Dobre, už som ho dal preč. Tornádo ide od nás preč, vypadá to, že sa zmenšuje. Ja vás odomknem. Ale nepanikárte, choďte si pre vodu, pre jedlo, pre čo chcete. A keby sa na čo stalo, tak pôjdeme sem. Aha. Sem nie. Tak pôjdeme na Becko. Ale na no, Chlapské. na chlapčenské. Sem pôjdeme, poď sem. Kde? Sem, tu sa určite zmestíme, tuto. No tu sa nezmestí 40 detí, teda 30. Nezmestí 30 detí. Musíme ísť do principálu. Tu sa zmestia. Dobre. To sme už si vyskúšali, snad sa tam zmestia, oni sú ešte v knižnici, tak. Deti, môžete sa pozerať z okna, ale nechoďte von. Wow, ak sa dozvolíte ísť von, tak... Nie, tak to bude problém, lebo... vás môže obsúknuť tornádo. Bacha na to. To je ale halus, čo? My sme vyučovali o tornádach a je tu tornádo. Ale fakt reálne sa začnem bať, keď som... Máš metky. Tam tu máš metky. Tu máš metky. A nie na budúce.